Nachádzame sa pred starou jedálňou, kde sa odohráva už tretí ročník Futures Champions League. Priatelia, toto je asi najväčší počin, čo za posledné roky sa podaril Bratislave a podaril sa konkrétne Martinovi Hunčarovi a Šacholkovi Matového. V treťom ročníku je prihlásených presných 99 hráčov, ešte stále samozrejme je možné sa prihlásiť. A turnaj je rozdelený do dvoch kategórií, sekcia A a sekcia B. Sekcia ide na FIDE rating, sekcia B nejde na FIDE rating. No a v sekcii A dneska nastúpilo do vedna 50 hráčov a v sekcii B, ktorá je hlavne pre takých, že úplne začiatočníkov, aj škôlkarov, alebo povedzme prvákov na základnej škole, ktorí sa ešte len učia písať, tá nejde na rating, tak v nej sa aktuálne nachádza 30 hráčov. No a je to naozaj že plná sála a v tejto chvíli ja vás vezmem donútra, aby sme sa na to pozreli, že ako to naozaj vyzerá, lebo je tu aj veľa rodičov, tréneri sú tu a samozrejme deti, ktoré sa už tešia na šach. No a v tejto chvíli vchádzame do miestnosti. Pozrite sa, koľko detí hrajú šach. Tu máme sekciu B. Aktuálne šachovku Matový ťahá. Ďalšia rozhodkyňa s trénermi. Môžeš nám zakývať. Sekcia A sa nachádza v tejto časti, kde už sú teda oveľa skúsenejší hráči. No a ešte prejdeme sem, kde sa nachádzajú trička, dobrý šach vám prajem, knižky. No a ja teda opúšťam túto miestnosť, aby sa deti mohli sústrediť a vychádzam druhým východom. A za mnou môžete vidieť čakajúcich rodičov, trénerov, ktorí teda čakajú na to, ako dopadnú výsledky. Toto je, priatelia, Futures Champions League, ktorá prebieha od októbra do plus minus apríla. Nájdete rozpis na stránke Šachovej akadémie, ako aj ČSSK a ešte stále sa môžete prihlásiť. Ja sa na vás teším, že sa tu možno aj spoločne stretneme a zahráte si toto fantastické podujatie. Čauky, mňauky, zdraví vás Myši.